dneska si idem zahrať Kitty a sme tu opäť so Samom. Čau. A rovno ideme ako vždy na playera a ideme na Neighborhood. A ja som tu! Ja som Kitty, o nie. Dobre, aspoň uvidíte, jak to vyzerá, keď ste Kitty. Spím na 10 sekúnd. Musím ich dostať. Dobre. Kamo, tu je ľudí. Som sa zobudil. Aj. Tak. Mám myšku. Budeme tímovať, alebo nie? Nie. Pôjdem po tebe. Nie, ale nemôžeš ma targetovať. Je tu takto? Ja som takoho videl. To som nebol ja, lebo ja som hore. Škoda, mi tá myš utekla. Nevadí. Je tak. Nevidím žiadnu myš. Joj. No takže môžeme ísť naspäť hore. A neviem, jak sa beží, lebo tu sa asi nebeží. To nejde bežať. Nevadí. Dobre. Musím ísť. Teraz sme v dome. Určite tu takto bude. Kamo, hej, tí typci sú úplný boti. Už idem po nich. A nie, jeden mi utekol. Tu sa pozriem. Myš. Yes. Jeden už. Idem po ňom. No, po do väzenia. Poď sem. Čau. Yes, chytil som myš. Čau. Táto. Zomri. Tu na. No, ja idem po tej myši. Čau. Ahoj. Ty máš šťastie. Jaj. Nie, spím. To nie je dobré. Dobre. Len kľud. Keď sa ti mohol ja som si ťa ani nevšimol. Dobre. Kde ste? Ja vás nájdem. A tu je jeden. Yes. Čau. Poď sem. Už ty máš strašné šťastie. Možno je to vypočítané. Aha, tu je jedna biela myš. Yes. Idem po nej. Kde je? Ja ju nájdem. A nie, radšej do tohoto podzemia, nie? To sme v nejakej inej mape než Neighborhood. OK. A ty si v podzemí? Nie. Nie som. Aha. Myška, tu je jedna. Idem po nej. Tam sme exitli. Vy ste exitli? Hej, ja som skončil, ja som vyhral. Jaj. OK. Tu na exit. Ja si tu počkám. Abo idem tam, kde je radšej ten exit. Kde si zase počkať? Oni tu pridali petov. Ježiš, chudáci. Jeden tu je chytený a tu je druhý. Poď sem. Jaj. Nie, ty mi neutíš. Mám si peta. No, mne to je jedno. Ježiš. Peti. Rýchle. Weponky. Tak, dobre. Nejakú weponku. Neviem, jakú weponku. Nie, mne to uspalo. Rýchle, tam je jedna. Myš, tu sú obidve. Oni idú ku exitu. Nie, to nemôžem prehrať.
Idem spektiť. Poď sem, nie. Ty to nestíhaš. Všetky mi utiekuj. A ja exitnem. Nie, Stella tu je. Kto tu je? Nejaká typka, ktorá sa volá Stelly Reader 19. Aha. No. Tak, nič. No dobre, získal som, dúfam, nejaké peniaze. Dobre, ja by som teraz dal bota. Toto kolo. Aj, možno, no. Posledné kolo. Ale by som chcel Club alebo Neighborhood. Klap dajme. Ok, dajme Club. Nie, ona není Club. Easy dajme. Skúsme Skúsme hard. Ideme hard. Toto bude teraz fakt tesné, ľudia. Mne sa nepáči, jak je furt iba house. Čo teba? Ani mne. Lebo to je furt tá istá mapa, už bol house dvakrát. Dobre, rýchlo, je? Dobre, mám kľúčik. Ale kamo, toto bude, ak ona beží. Ale aj my sme rýchlejší. Zamestnajú. No, som mŕtvý. Pomoc. Tak tu ma oslobodil, yes. Ďakujem. Ty ma nevidíš. Nie, on ma zaschytil, pomoc. Pomôžte mi. Díky. Pomoc. Mám taký potion, alebo čo tu je? Zelený. Ja sa ťa pýtam, že či si zapol. Čo som zapol? No, natáčanie. Áno. A teraz? Áno. Joj. Dobre, rýchle ľudia, musím ísť. Čau. Čau. Mám taký potion. Neviem, k čomu to je. Ja som zachytil do pasce. Tu musíme mať modrý kľúč, keď chceš odpoveď. Nie. Dobre. Čo najúte? Ja. Yes, ona spí, teraz som šťastie strašné. Nice. Tu skočím. Jak najväčší pro tu idem. Tu je u mňa. Dobre, ja som v kúpeľni. Joj, dobre. Teraz tu je také rozbité. Je tu červený kľúč. Mám červený kľúč. Kamo, u mňa je pity, ja som tu staknutý. Yes. Aha, taký Stelly Reader tu je fakt. Tak toto otvorím. Joj, dobre. Tak. Mám generátor. Počkaj. Nie, to nedej si na to bestiu. Dobre. Joj, kitty. Dobre. Teraz, ako sneaky myška. Pomoc. Ona je extrémne rýchla. No. Kde? Pomoc. No, takže som to skončil. Prosím, poď ma oslobodiť. Dobre, ľudia. Som ma oslobodil. Rýchle. Poď, bežím. Je tu Kitty? Nie. Bež. Nie! Je odomknuté. Nie, predo mnou sa zamklo. Tak to je najhoršie. Prosím, fakt díky, že ma ideš zase. Ona tam podľa mňa bude. Dobre. Poď. Musíme to dohrať. Není tam? Nie, tu je to čisto. Bež! Je to tam! OK, ľudia, pre toto videjko to je asi všetko. Zvládli sme to a čau!